No, čaute ľudia. No, tak, ktorí ma sledujete na Instagrame, tak viete, čo sa stalo s touto pílkou. Odišli tieto kablike. 2. Od štartovania, zapaľovania teda. Tak, píla bola nepojazdná, lebo boli prehryzené, preseknuté. Tak som musel ísť do Husqvarny a objednať si. Lebo tento modrý som vedel nájsť na zapínanie. Ale tento červený som nevedel nikde hľadať, tak som radšej išiel do Husqvarny. Žuvačka mi zavádzajú v ústach. Tak som išiel a čakal som asi týždeň a dačo. Tento červený prišiel originál zo Švédska. A tento modrý prišiel až z Ostravy. Plus, ešte som, keď som už kúpil, tak som kúpil novú sviečku. Novú sviečku som kúpil. Pozeral som, iskru dáva. Oveľa lepšiu, ako keď tie staré káble, tak to je jasné. A idem ju poskladať. A ideme si ju nakopnúť. Že, čo to povieš, či som dobre zapojil káble, ale malo by. No, dolejeme si do nej benzínik. Lebo nádržka zýva prázdnotou. Tak možno ľudia ma budú nenávidieť za toto, ale nemám inakší benzín, tak musím len tento. Čo mám v plastovej fľaške. Mám aj bandažky, ale bandažku nemám tu. Tak musím po fľaši. Musím vás položiť takto. Načapujeme do nej. Dobrú chuť. No, akurát mi vyšlo, troška ešte ostalo ufľaží na spodku. Nevadí. No. Máme tam benzínik, zelený, pekný, krásny. Zatvoríme si zátku. Zatvorím si normálne. Treba tu budem šaškovať a potom nezatvorím poriadne. Musíme si zobrať nejakú utierku, ktorú nájdeme na zemi, v mojom prípade. A vyhneme pílku, že či netečie z nej. Pozrieme sa do svetla, netečie z nej, dobre. Dobre sme zatvorili. Teraz si váš voľáko položím, neviem ako. Teraz si ho položím. No, musím špekulovať, ako si vás aplikáciu. Dúfam, že ma budete vidieť. Dúfam. Zapneme si pílu. Dáme si sítič. Dobre.
Pila ide. Výborné. Pila ide. Tak, to bolo všetko na dneska.